Aha, sme späť. Hneď spustím aj hru a ideme na to. Aha, sme späť. Chcem sa prihlásiť. Na Uplay. Môžeme hneď pokračovať v našom úsilí. Dobre, hra je spustená. A nebudeme pokračovať tam, kde sme prestali. Pripojovanie serverom, štandard. A pokračovať. Krotiteľ zvížat. Album krotiteľ zvížat. A pokračujeme teda. Ideme ho zas. Aha, nadáš do tej jaskyne. Už vieme ako na to pekné, kedy presne, jak ich spoliť. To bude easy dokončiť. Ma nedostane ani táto Milka. Ako je to? Tam ma to zmiatlo, lebo sa tam ukazoval ďalší questík. Tak, a tuto budú títo tašky chlapci. No. Psych one!
to bolo teraz nejaké easy. Pobrali sme si všetko naspátek. 8, dobre. Všetko, čo sme došli. Jednu kópiu som nenašiel, ale to mi je jedno. Ideme tuto? V jaskyne. Do nejakej jaskynky. Kamanká. Ideme do jaskyny. Okay. Ideme hľadať jaskynu. Banka, banka, banka. Nech to fičí, potrebujem spraviť čo najviac misií. A ne sa tu motať len tak. Nevedieť čo s tým. Tam idem. Bo to je typický Far Cry. Ideš, motáš sa. Snažíš sa prežiť hlavne. O toto hlavne ide, o prežitie. O plníš misie. Tým, že dúfaš, že to celé prejdeš. Tak vám stačila táto moja ukážka. Nezabudnite sa pozrieť na DigiHrieska a hru si zakúpiť. Ak nie je to, tak aspoň pozrite predošlé časti sú na našom YouTube kanáli, ktorý nájdete pod streamom. Samozrejme potešia lajky, followy a odbery. No a pozrite si určite minulé časti. Je to zábava, aj keď to na prvý pohľad takto nevyzerá asi. Že väčšinu času tu človek takto blúdi. Alebo tak, ale je to fakt sranda. Nemám vyskúmané horolezectvo, jak sa tam dostanem bez toho. Tu zrovna nejaký chodníček vystlaný nevidím. Takže nebudem strácať asi na tejto misii čas, idem sa pozrieť na udalosť. To bude nejaká kuca paca. To zase sa bude totálna marúvačka určite. Ojojoj, trošku som hápal. Nečakal som, že je tam až taká roklina. Napravíme prsty polámané. Ohníček by sa tu zišiel nejaký. Už mám celkom slušný aim. Ten dobre školil môjho psíka. Ešte ani pošiem. Zabojovali sme si. Kamienky po mne hádžu.
Ten Hafan čím dal menej vydrží, tuším. Oni sú čím dal drsnejší. Mi ho chráni ešte z druhej strany. Toto vyzerá, že oni sa stíhajú chrániť sami. Ale bolo ich tu hodne, to musím povedať. Bolo ich tu fakt hodne. Pomoc Venjum, zabití zvířete. Kam teď? Táborový oheň. Je to miesto oživenia. Tam môže hodiť, ale je to na kopci, takže... Neviem, či tam vylezem nejakým zázrakom. Musím to asi celé obísť. Vyhnúť sa medveďkom, dajlapkom. Ty by mi mohli celkom dosť uškodiť. Ho ho ho. Kradli sme všetko. To mi ukazuje na akú misiu. Na akú záchranu zas, tak ideme niekoho zachrániť. Utekaj vlčku, utekaj. Naši na to s medvedom nefajti. Rýchlo padol. Nič, asi budem musieť zaobstarať nového Hafana asi. Armady máme. Len tento chcel poriadne. Tak. Nemáme tu bod rýchleho cestovania. Tož čul. Testujeme tam. Ideme smerom sem. Kde je nabitka zvířat?
Ja mi to nedochmelám teda. Je to dosť daleko, ale my tam dobehneme. Je to nezbytné sa pohnúť z tejto mŕtvej oblasti. Už sú není dokopy žiadne kvestiky. Musíme to tady to roklinou prejsť. Nepoznám vôbec toto za oblasť. Takže pôjdeme proste po cestičke. Za nosom. Možno sa tam dostaneme. Ukazuje to 300 niečoho. Asi metrov. Kilometre to snad nebudú. Na toto klesa moc pomaly, teda rýchlo. Oh, a fan to vybavil. Až niečo? Mal si ani nič. Ešte 200. To už je dobre. Bývalo to 500. Aha, na ňu má určite. Došiel som o Hafana. Ehe. Je miesto aj questu, že? To celkom blízko. Tá chrana. To si tu človek nenájde ešte, keď blúdi. Tým nechcem povedať, že bych blúdil, ale viem presne kam idem. Mám to aj vyznačené. Praštár? Alebo praštár? Neviem čo trepala. I zopakovať to ne. Zobrali sme celý šutrik do vačku. To vyzerá pekne ďaleko. Neviem, kde sa tam najrýchlejšie dostať. Ideme to tady, to nekade. Ale asi skorej umreme na zimu. Aj, na zavolaný ohník len tak. Som rád. Dohrývaj sa. O, to celkom dlho trvá to zohrievanie. A musím ešte aj hýbať pri tom ohni do konca. Tak budeme tancovať. Doľava, doprava, doľava, doprava, rovno, rovno, nie, to by ma zapálil zase. Dobre, to stačí. Kde to ideme? Utočište pána. Sakar, ušanti sakwa. Santuani. A te čo? Eskortujte skupinu na miesto určení. Aj mi ukáže to miesto určenia? Asi ani nie, že?
To bolo moc ľahké. Asi musím za týmto ísť. Došiel som o šip. Bude mi zima. Ten šip horel. Dohrieval ma. Jak ďaleko pôjdeme? Prezradíš? Neprezradí, ani ňa. Ideme len za ním. Drevo. Ó, už môžem mať vlastne veľa šípov. Čo je, poďme. Kde je to miesto určenia? Odvedol dobrú prácu. Presná šípov môže mať. Dobre. Dobre, čo teda, ideme niekde, budeme tu stáť. No, konečne sa rozbehli. To by mohli trošku rýchlejšie porobiť. Tak dlho trvá. Tam? Tu by sa mi zišiel daleko hľad. Neviem, v tejto pravekej dobe. Ale tu sú ohne, ja sa musím zohrať, lebo umrem na zimu. Neúspech. Tak si to dáme znova. Dobre, ale za malú chvíľu. Hej, som naspäť.
Dobre, pokračujeme. Skupina je zas ďaleko, takže zas to celé prešlapkáme. Sa rozhodoval vtedy, že bojovať s tým šablozubým tigrom alebo nie. Nakoniec som sa rozhodol nie a mal som s ním bojovať. Dá sa povedať, že to bola malinko moja chyba. Ale iba vážne malinko. Sakwa. Je vážne, ideme, ne? Hej. Mi sa nechce moc. Nemá sabotuje. Ideme narobiť čípy. Ideme na osmých. Nestojte, ideme. My sú strašne pomalinky. Nemal som ho vylečiť? Prečo ho hádkam? Ehe, čekajú. Tak a už sme tu. Umbaška! Tigri! Tigri!
Vy vidíte, že to išlo. To je tu zimenka. Nás zabije za zima určite. Aha, ohne. Ohrieme trochu. Ideme za nimi, lebo zase ich tu niečo vybije. Hej, typci, to len dvaja. Jak ďaleko ešte pôjdeme? Babe, vaky mám, tuším. Lava. Pravila, kam ste ma odvezli? Ideme na stršet k menu zničení. Meno 70-tých ľuďoch, to už niečo znamená. Bác. Takže. Hra nám skončila. Zase nám to padlo. Nebudem to už znovu zapínať. Poriešim si ja svoje technické problémy nejako. Každopádne ďakujem za sledovanie. Pod streamom nájdete všetky sociálne siete. Dajte lajky, followy, odbery samozrejme na YouTube. Pozrite si záznamy z predchádzajúcich dielov. Navštívte digihry.sk a samozrejme, ak sa vám hra páčila, tak si ju tam zakúpte. Ďakujem moc, majte sa.